Aj v tomto roku počas oslav Dní mesta odovzdával primátor Považskej Bystrice významným osobnostiam a kolektívom verejné ocenenia. Myslím si, že to je veľmi pekná tradícia, ktorá sa v našom meste vyvinula, že vždycky pri príležitosti Dní mesta Považská Bystrica si oceňujeme ľudí, ktorých životný príbeh, ktorých životná cesta si zaslúžia naše uznanie, a aj tento rok, podobne ako v minulých rokoch, sa vybrali naozajstné osobnosti a som veľmi rád, že sme sa s nimi mohli stretnúť, že môžeme im vyjadriť svoje uznanie a že im môžeme takéto ocenenie udeliť. Cenu primátora mesta pre rok 2012 získali inžinier Štefan Blaško a inžinier Jaroslav Ďurkovský. Verejné uznania mesta za zásluhy získali doktor Branislav Brežný, magister Jozef Cahel, magister Arpád Maďar, Pavol Kedro, Antonia Kocanová, Mikuláš Štefanovský, Jozef Dvorčík, občianske združenie Spolok Imra Vajnera Kráľa a Gustav Ulický. Ocenenie si všetci vážili. Je to veľká podsta pre nás za náš počin voči mestu, za čo si veľmi považujeme a veľmi pekne ďakujeme primátorovi mesta. Je to predovšetkým veľká česť, ktoré sa mi dostalo od primátora a mesta Považská Bystrica za celoživotnú prácu, ktorú som odviedol v meste Považská Bystrica, v okrese Považská Bystrica. No, som veľmi milo prekvapená. Ja si myslím, že to je ocenenie celej mojej práce celoživotnej. Ale mám aj také zmiešané pocity, lebo je veľa mamičiek, ktoré si to zaslúžia, ktoré sa takisto starajú o svoje choré deti a tiež si svoju prácu statočne vykonávali. Ale ďakujem. V každom prípade to znamená pre mňa veľké morálne zadozučenie alebo ocenenie a takú výzvu a podporu pre tú prácu do budúcnosti. Je to v podstate niečo, čo sa stretáva človek veľmi málo, obzvlášť v pozícii podnikateľov, kde je ten pohľad často taký skreslovaný, a preto takéto pozitívne ocenenia si veľmi, veľmi vážim. Ako by som povedal, je to vlastne prvýkrát, čo som takéto dostal. Je to skutočne, si to veľmi vážim a považujem. A znamená samozrejme povzbudenie do takej ďalšej činnosti a svojho poslania. Inak si myslím, že ja nič veľkého som neurobil, ja len plním svoje poslanie, za ktorým som išiel od svojich študentských rokov. Ale ešte raz dôrazňujem, že takúto pozornosť som ani nečakal a veľmi si to cením. Určite to poteší a je to taký veľký záväzok. Ja som prišiel do Považskej Bystrice v roku 1971 na priemyslovku a vtedy som vôbec netušil, že vlastne celú profesnú svoju dráhu prežijem v Považskej Bystrici. Poznal som tu veľa šikovných, múdrych ľudí, od ktorých som sa učil, mám tu veľa priateľov a vôbec ma v tom čase nenapadlo, že raz budem ocenený. Takže je to pre mňa naozaj veľká podsta. V tomto roku bolo v porovnaní s minulým rokom viac ocenených osobností. Nemyslím si ani, že bolo moc osobností. Myslím, že tie návrhy, ktoré prišli na či už kultúrnu komisiu alebo to na mestskú radu, boli naozaj veľmi dobré a bolo by veľkou chybou niekoho vynechať, pretože naozaj tí ľudia, s ktorými sme sa dneska stretli, tak celý ich životný príbeh, to, čo pre naše mesto urobili, si zaslúžili, aby sme ich ocenili.